Dnešnými útulkovinami začíname novú rubriku s názvom Hosť. Naším prvým hosťom je Robo Pap. Ahoj. Ahojte. O tebe je známe, že si psíčkár. Ako si sa ku psíkom dostal? Ja už v podstate ani neviem, my sme mali psíkov vždy od malička, takže odkedy si pamätám vôbec, že tak sme mali Havinov. A teraz mám už 11 rokov Šarpe a Shakira. A v podstate mám rád úplne všetkých psov, keby som mal väčší byt alebo dom, tak by som ich mal aj viacej. A ako sa ti páči v našom útulku? Tu sa mi páči veľmi. Tí psíci majú také veľké koterce, že to naozaj málo kde, ale myslím, že som ešte také veľké aj nevidel a takisto výbeh máte úplne skvelý a hlavne tu pracujete vy všetci, ktorí máte radi psov, tak to je podstatné. Robo, Eddieho sme spoločne ponúkali v Teleráne, napriek tomu sa nenašiel na ňo žiaden záujemca. No ja sa aj celkom čudujem, lebo Eddie je úplne fantastický pes, to je hneď vidieť, že to je kamoš, napriek tomu, že už je taký starší, tak je stále hravý a my sme boli kamoši v podstate na prvý pohľad a ja keby som nemal doma psa, ktorý sa bije s ostatnými, tak by som si ho aj zobral. Ja len dodám, že Eddie je 7-ročný kríženec boxera, je veľmi priateľský a hodí sa najmä do bytu. Robo, vidím, že ste sa stali s Kevinom kamarátmi. No, vyzerá to tak, že áno, Kevin hneď na prvý pohľad je kamarátsky pes, vyzerá, že je nekonfliktný a vyslovene si pýta, aby ho ľudia cvičili podľa mňa, je veľmi hravý a veľmi ho baví sa učiť nové veci. Kevin je asi 1,5-ročný kríženec pitbulla, je veľmi kontaktný, absolútne vhodný k deťom, je nekonfliktný a má rád aj iných psíkov. Vhodný bude na dvor alebo do bytu s možnosťou dlhších prechádzok. Twinky je starší psík, myslím si, že by sa hodil hlavne k takým starším ľuďom, už nie je taký pobláznený, aj keď je prítulný, ale myslím, že on občas potrebuje aj taký svoj pokoj a je vidieť, že má rád takéto hladkanie. Twinky má asi 7 rokov, je nenáročný, bezproblémový, nechá so sebou manipulovať a jeho výchovu a opateru zvládne naozaj každý. Žiť môže v byte alebo na dvore, avšak s prístupom dnu. Ďakujeme Robovi za návštevu nášho útulku a želáme mu veľa šťastných chvíľ strávených s rodinou, ktorej súčasťou je aj jeho psík. Ďakujem pekne, ja ďakujem, že ste ma tu dnes privítali, že som si vás mohol pozrieť všetkých, hlavne tých psíkov a želám vašim psíkom, aby si čo najskôr našli rodiny. Ďakujeme.